Takže ahoj, moje meno je Jak sa to hraje a v tomto kratšom videu vám vysvetlím, kde som bol a čo som robil cez napríklad prázdniny alebo za tú dobu, čo som netočil. A v tomto kratšom videu vám to trošku vysvetlím, aspoň nech ste v obraze trochu a môžeme ísť na to. Takže za prvé, keď som dotočil video, kozel som si do dobrodružstva, tak som hľadal plány, čo by som mohol natočiť na ďalšie 2 videá alebo 3, no. Ale jednu spoluprácu už mám, takže sa môžete tešiť, ale neviem kedy presne vyjde, lebo ešte to nie je v točení, ale dávam vedieť. A hľadal som si proste plány na videá, čo by som mal také točiť, že čo vás také zaujíma. Mohol som skúsiť nejaký taký Minecraft parkour alebo nejaké Skywarsy napríklad. Alebo môžete mi napísať do komentárov, že čo by ste chceli vy, napríklad aj nejaké iné hry, okrem GTA 6. Ale a hľadal som si akože nejaké plány a mal som teda mal som nejaké vybraté, ale keď som to chcel točiť, tak som začal byť chorý. Bolo mi trochu zle a takže som nemohol točiť. A keď som sa dolečil, tak začali prázdniny. Takže som už si chcela trošku pauzu, viem, bol som chorý a ešte prázdnin. Ale cez tie prázdniny som si hľadal nápady, takže by som už pomaly vedel, že čo také točiť. A a trošku sa dám aj do toho strihania, nech je to viac prepracovanejšie, aj tak. Lebo keď som sa díval na svoje staré dve videá, tak to nebolo dobre prepracované. Ale no tak proste budú tie videá trošku viacej prepracované, možno budú aj tak, ako to bolo, ale neviem. Ale proste. No takže, a to je asi z tohoto videa všetko. Dúfam, že... No, takže toto je všetko z tohoto kratšieho videa. Nahoď like, odber a môžeme sa vidieť u ďalšieho videa. Zatiaľ čau.